Inak oni sú to len takto, není, no. Len oni sú veľmi inteligentné. Žako napríklad, to je z tých najinteligentnejších a majú naozaj aj také ako keby ľudské vlastnosti. Nie len to, lebo kamarát má, rodina má, naša Žaka Olivera. Jednak vie zvoniť perfektne, napodobní mobily, že oni lietali týždeň po dome, že si mysleli, že im zvoní mobil, už potom dali takú filmovú muziku, aby sa im to nestávalo, lebo im stále vyzváňal. Ale bol napríklad veľmi naviazaný citovo na nich, že keď boli na dovolenke, tak mali niekoho, kto sa im staral o ňoho. On prestal jesť, úplne prestal jesť, až sa z tej dovolenky museli vrátiť. A keď sa vrátili, skôr teda, a keď sa vrátili, začal hneď v ten deň. Čiže hajzlík jeden proste, a čo bol úplný vrchol, že je pomstichtivý, to aspoň hovorí ten náš kamarát, že raz ho zavreli, keď mali návštevu, lebo komunikoval, furt s nimi otravoval do miestnosti, zabudli ho tam vedľajšej, ráno ho teda pustili, ale on už bol urazený. Kamarát išiel takde nakúpiť a keď sa vrátil, tak mu obral do jednej všetky malé marhule nedozreté. Do jednej boli pod tou marhulou dole. Sedel tam, tak ste ma nemali zavrieť a také. Že to sú veľmi inteligentní. Áno, to s tebou absolútne súhlasím. Papagáji sú najmudrejší vtáci, akí teda existujú. Ešte aj to, že jeden papagáj kvapkal vodovod stále v jednej rodine a ten papagáj sa to naučil a oni dali Ježiš, vodovod to je opraviť. Úžasné. A hovorím, čo ten vodovod zase kvapka, však Ježiš, sme tu mali, úžasné. Už sme tu mali opravára, on kvapka. Ale ja mám s papagajom tiež jednu skúsenosť. Bola som na návšteve u Milky Kostrovej, to je, bola vdova po básnikovi Kostrovi, tak sme sedeli, popíjali kávičku a zrazu začujem asi z vedľajšej miestnosti taký hlas. Vítaj, aká si ty šumná. Tak som si povedala, ona tu niekoho má a ten ma videl, takže pochopiteľne. Ale v tom priletel papagaj, sadol si mi na koleno a s prepáčením sa vykakal. A Milka hovorí, Pane Bože, tak to ma tak mrzí, čo ti... Ale vôbec nech ťa to nemrzí, je to múdry papagaj. Veď si videla, že sa mu páči. Potom sa síce na to... No, to je jedno.